Dobrý deň a vitajte. V tomto videu vám predstavím obchodný model systému Striker. Nejde o provízny predaj ani o marketingový koncept. Ide o licenčný obchodný model, ktorý je bežne používaný v priemyselných technológiách a profesionálnom biznis prostredí. Cieľom tohto videa je jasne a vecne vysvetliť, ako funguje vzťah medzi licenciou, výrobou a predajom systému Striker. Základom spolupráce je predajná licencia. Licencia dáva obchodnému partnerovi právo oficiálne predávať systém Striker, používať technické know-how, dokumentáciu a obchodné materiály výrobcu, ako aj využívať technickú a obchodnú podporu. Obchodný partner nevystupuje ako sprostredkovateľ na províziu, ale ako samostatný subjekt pôsobiaci v profesionálnom biznis prostredí, ktorý pracuje s licencovaným systémom. Samotný systém Striker nie je poskytovaný bez nákladov. Každý kus je normálne vyrábaný a má svoje výrobné náklady. Proces funguje nasledovne. Obchodný partner najprv identifikuje konkrétny projekt alebo zákazníka v priemyselnom a profesionálnom biznis prostredí a na základe tohto dopytu si objedná výrobu systému Striker za partnerskú výrobnú cenu. Táto cena pokrýva materiálové náklady, samotnú výrobu a technologické know-how výrobcu. Následne obchodný partner systém Striker predáva konečnému zákazníkovi za vlastnú predajnú cenu. Rozdiel medzi nákupnou a predajnou cenou predstavuje jeho obchodnú maržu, ktorá mu zostáva v plnej výške. Vlastník systému Striker si z predaja neberie žiadne percentá ani provízie. Jeho príjem je zabezpečený prostredníctvom licenčného poplatku a prostredníctvom výroby systému. Tento obchodný model zabezpečuje transparentnosť nákladov, stabilitu výroby a jasné rozdelenie zodpovedností, zároveň vytvára motiváciu pre obchodného partnera a umožňuje dlhodobú profesionálnu spoluprácu bez konfliktu záujmov. V tomto videu neuvádzame konkrétne ceny zámerne, pretože Striker nie je katalógový produkt s pevnou cenou, ale priemyselný systém, ktorý sa rieši projektovo podľa výkonu, konfigurácie a konkrétnej aplikácie. Aktuálne pracujeme s hlavným výkonom systému v rozsahu približne 180 až 200 kW a cenové podmienky sa preto stanovujú individuálne v rámci technickej a obchodnej komunikácie s konkrétnymi partnermi a projektmi. Licencia dáva právo predávať, výroba je vždy zaplatená a zisk zostáva obchodnému partnerovi. Ide o profesionálny priemyselný model, ktorý je určený pre skúsených partnerov a dlhodobú spoluprácu v profesionálnom biznis prostredí. Ak máte k tomuto modelu otázky, môžete ich pokojne položiť v komentároch pod videom a na všetky relevantné otázky budeme vecne a transparentne odpovedať. Ďakujem za vašu pozornosť.